Cieľom nášho poznávania bol jeden z najkrajších hradov horného považia, vidieť ho v pozadí. Cestou k hradu sme zažili lesné dobrodružné stretnutie s týmto chlpáčom. Vidíte, už je k hradu len náskok. Ostáva prejsť cez obec s názvom Lietava. A to je v celej svojej kráse on. Predstavujeme vám Lietavský hrad. Takto vyzeral hrad v 17. storočí. Ide o druhú najväčšiu hradnú zrúcaninu v strednej Európe. My, členovia krúžku pred hlavnou bránou. Za čias Františka Turzu tu boli údajne prvý raz odskúšané ťažké palné zbrane. Kvôli nim zosilnili hradné múry na 120 cm, aby ich od trasy nezvalili. A tu je hlavné nádvorie s pozostatkami hlavnej veže a so studňou. A ďalšie spoločné foto. Výhľad je naozaj super. Kúpou pohľadníc sme aj my skromne prispeli na záchranu Lietavského hradu. Výhľad smerom na Žilinu. História na nás dýchala aj pri čítaní povesti o Lietavskom hrade. Unavení, ale spokojní sme sa vracali domov. Už sa tešíme na ďalšie dobrodružné výpravy.